Musím hneď na začiatok povedať, že nikdy nechoďte von so ženou, ktorá mala len jednu fotku. Dobre, je to úplne, jedno, je to úplne jedno, či to bude Instagram, alebo to bude Facebook. Vtedy to bol Facebook. Áno. Nemal som čo robiť. Písal som si jednou babou, ale my sme si písali tak, že raz za týždeň niečo sme si napísali, vieš. Koľko skúsim, čo robíš, ak nemám čo robiť, nemal žiadny plán. Či nejde von. Úplne hovorím, kokos, ale má jednu fotku a na tej fotke nevyzerala zle. Jednu fotku hovorím, OK, však to by mohlo byť. Tak jasné, stretneme sa v Trenčíne na námestí pri tam je vodník, taký, čo pluje vodu. Neviem, ak sa volá zrovna to námestie, neviem, ale je viem, tam Škáloši z Trenčína, áno, viete. Áno. No tak tam sme sa stretli, nie? No tak som tam stál a zrazu, tam sú lampy, a zrazu vidím ty kokos zo 100 metrov niečo a strašne to lesklo. Hovorím to kokos, čo má na hlave, zrkadlo, alebo čo sa to odráža? Kámo, 70 metrov odo mňa, 50. Už to išlo ku mňa, som mal 19 alebo 20 rokov, lebo som mal tu E39 do 20 rokov, takže som mal buď 19 alebo 20 rokov. Aha. Kúkám, ide to ku mne, počúvaj, tak namalovanú ženu, to si nevidel. Počúvaj, ona prišla tak zgebrená, normálne to si predstav, že to keby do nej pichneš prst do líca, tak ti hovorím, potiaľ to tam zarieš prst a furt to necíti. Ešte prišla ku mne, pricúpkala normálne a že prvé, čo povedala, a počúvaj ten hlas. Bože, ty si ale zlatý! A ja, že ty a hneď som si zase prepočítal, že aj jeblý dement, že som si nemohol doma vyhoniť cicinu a hrať lolko do 4 do rána. Že ty koko, že to čo sa ako stalo, že to kde teraz mám čo ísť, kam s týmto. Tak kúkam. Tak sme si dali pusunie hneď a hneď celý oblomeho som bol jasný a namalovaný som už bol aj ja. A hovorím, že to čo mám teraz spraviť, že to ako... No však pôjdem niekam, dám si nejaký drink, uvidím, ty kokos má strašne pisklavý hlas, extrémne pisklavý hlas a furt sa vypytovala blbosti a ona sa ma aj 4-krát za večer opýtala to isté, hovorím, že to už som ti odpovedal. Ona vážne povedala, že toho chalana, ktorý má rozbitú hlavu, hodíme do kufra a ona bude sedieť vedľa mňa. A ja na ňu kúkam, hovorím, Šejla, počúvaj, ty akože ukludni sa. Hovorím, ja idem za nimi do Povarskej. Do Povarskej Bystrice idem za chalanmi, vybavíme to a ja ešte prídem. Fakt prídeš? Neboj sa, ja prídem, na 100% prídem. Dobre, nebudem čakať. Prídem, neboj sa. Legenda vraví, že tam je dodnes. Kamoš, akože išiel som po Trenčíne už párkrát a nebola tam, chvála Bohu. No tak som išiel preč, som si ho blokol, že to není možné, ty kokos. A išiel som domov hrať lolko a hneď s Lorim sme hneď hrali. No a potom mi vypisovala ešte akože na tom Facebooku, že prečo som, že čo sa mi stalo, či aj mňa zbili a tak, ale už som to ignoroval a odtedy som nepočul. Kámo, odtedy Šejla vymýšľa plán, jak sa mu pomstí, vieš? Odtedy nikdy nechoďte so ženou von, čo má jednu fotku. Proste vypýtajte si viac.